Mesto Dolný Kubín poskytuje finančný príspevok pri nástupe na školskú dochádzku, a to jednému z rodičov dieťaťa, ktoré dosiahlo vek 6 rokov a nastupuje do prvého ročníka základnej školy na území mesta. Musí ísť o občana mesta Dolný Kubín, ktorý má teda trvalý pobyt v meste Dolný Kubín. Samozrejme, ak má staršie deti, tieto si musia riadne plniť povinnú školskú dochádzku a samozrejme musí mať vlastne všetky povinnosti voči mestu splnené. Pri prvom a druhom dieťatku je to 50 eur a pri treťom a viac je to 100 eur. Tlačivo so žiadosťou o finančný príspevok je možné vyplniť na mestskom úrade v miestnosti číslo 216 a je k dispozícii aj na internetovej stránke mesta Dolný Kubín. Žiadosť môžete tiež podať u pracovníkov odboru sociálnych vecí a rodiny v rámci podujatia Leto v parku. Na budúcu stredu je možnosť prísť aj priamo do parku, kde budeme vlastne tieto žiadosti vydávať, aj vysvetľovať, čo je potrebné a čo je potrebné k tomu doložiť. Myslím si, že je to veľká pomoc pre všetkých rodičov prvákov, lebo vlastne ušetrí nám čas a je to aj príjemná atmosféra, takže v poriadku. Pomôže a využívame ju vlastne už tretíkrát teraz. K žiadosti je potrebné priložiť aj rozhodnutie o prijatí dieťaťa do prvého ročníka a je možné ju podať do konca októbra. V parku Martina Kukučína prednášal deťom majiteľ antikvariátu Medokýš a spoluzakladateľ múzea Janka Hraška v Martine Ján Cíger. Škôlkárom rozprával príbeh jeho obľúbeného rozprávkového hrdinu Janka Hraška. Odprezentoval som, ako prišla na svet táto postavička, ako aj prišla k svojmu menu Janko Hraško tu na týmto maličkým 2,5 až 5 ročným deťom. A zdá sa, že sa to celkom podarilo. Niektoré počúvali viac, niektoré menej, ale ja verím, že si svoj zážitok odniesli so sebou a budú s ním ďalej pracovať, ale viete čo, a budú sa možno aj tešiť na ďalšie príbehy Janka Hraška, ktoré budú snáď v mojom podaní, pretože ja, verte alebo neverte, som samozvaný profesor hraškológie, zároveň aj kancelár Janka Hraška, ktorý v súčasnosti je prezidentom Rozprávkovej republiky u mňa v Martine. Ján Cíger vo svojom antikvariáte organizuje besedy s autormi a prednášky pre deti, prostredníctvom ktorých sa im už od malička snaží približovať prvky národnej kultúry. Okrem propagácie postavy Janka Hraška je sám autorom prozaických a básnických diel a ako jediný muž predseda ženskému spolku Živena. V priebehu akcie Leto v parku mohli deti cvičiť s trénermi z Maximus Gym. Tí prišli s vlastnou telocvičňou a pre najmenších pripravili tréning v podobe prekážkovej dráhy. Táto prekážková dráha má preveriť nejaké kondičné schopnosti, ale takou zábavnou formou, čiže nejaké podliezačky, nosenie medicimbalov, skákanie, takú šikovnú hojdačku sme si s kruhou tu pre nich pripravili, len tak, aby sa mohli zahrať a zabaviť, aby na ten šport ani nemuseli myslieť a športovali. Tréneri už po piatýkrát organizujú športovo-benefičnú akciu s názvom Benefičné angličáky, ktorá sa uskutoční v piatok 6. septembra. Moto tej akcie je, že chceme zapojiť ľudí do pohybu, aby vlastne vlastným pohybom prispeli na dobrú vec. Koľko týchto angličákov urobíme, toľko centov vlastne venujeme vopred vybranej osobe s nejakým telesným alebo mentálnym postihnutím. Peňažky z akcie venujeme Marianovi, ktorý po ťažkom úraze zostal pripútaný na vozík a aspoň takouto formou sa budeme snažiť nejakým spôsobom ten život uľahčiť. Benefičné angličáky pre dobrú vec sa budú cvičiť v telocvični základnej školy Janka Matúšku v Dolnom Kubíne.